jeho let's playa, ktorý sa bude týkať jedného super programu, ktorý pridali ku vodku. Je to Tank Inspector. Dneska si ukážeme, ako Tank Inspector nainštalovať a niečo si o ňom povieme. Takže ideme si ho nainštalovať. Dáme si Google, dáme si Tank Inspector, dáte download Tank Inspector. Načíta sa vám to, dáte click here to download. Samozrejme počkajte, dokým na to všetko posťahuje. Čo sa týka toho Tank Inspectora, je to program, ktorý slúži napríklad na pozretie štatistík vozidla a mnoho iných vecí. Ale to si ukážeme až trošku neskôršie. No konečne sme sa dočkali. Takže otvoríte to, dá sa nám takáto ponuka. Vlastne ako teda nainštalovať ten Tank Inspector, skopírujete celé toto, buď to dáte rozbalík do určeného priečinka, počkajte. Musíte založiť, dáte si program dáte si disk, záleží na ako máte uloženú hru, čiže ja to mám na C, dám si Games, tak si dám nový priečinok a pomenujete ho Tank Inspector. OK, potvrdíte, rozbalíte si ho a vlastne vysvietíte si toto všetko, dáte rozbalík do určeného priečinka, tak ho vyberiete, čiže lokálny disk, Games a Tank Inspector. OK. Počkajte, dokým sa vám to prenesie alebo rozbalí a už toto máte. Takže kliknete na toto pravým, dáte, že vytvoriť odkaz a premiestnite si ho na pracovnú plochu. Potom si ho môžete premenovať, ja si ho premenujem teda na Tank Inspector. Keď už to máte všetko nainštalované, takže teraz by vám Tank Inspector mal ísť. Musíte vybrať Game Folder, musíte vybrať data pre svojho herného klienta, čiže dáte počítač, disk na tom to máte uložený a World of Tanks ready. Dáte si meno, nesmiete dávať meno ani heslo, ktoré máte na vodku, ale keď ste tu nový, zaregistrujete sa a keď už máte účet, no tak sa vlastne prihlasíte. Takže tu máme ten Tank Inspector, ako náš černal. Samozrejme, keď máte úplne nový ten Tank Inspector, no tak niekedy vám zvykne takto lagnúť. Mne to laglo aj predtým, keď som si ho stiahoval. Tak. Ja som to urobil tak, že som to vlastne zrušil a dal som to odznova. Takže máme tu ten Tank Inspector a ideme sa na to pozrieť. Takže vyberte si vozidlo, ktoré chcete. Napríklad mňa zaujíma napríklad toto VK7201K. Tak si ho pozrieme.
Vyzerá nejako takto. Tak si môžete pozrieť, aký má námer, aký má rozmer, doľava doprava. Keď kliknete, počkajte, to je, áno, keď kliknete na toto, tak sa vám vlastne zobrazí, ktoré červená farba znamená, že je to veľmi tvrdé. Tunak vám aj ukazuje, že koľko to má cca milimetrov. A tie modré časti znamenajú, že to je ten najmäkší pancier, čiže niekedy, keď pozeráte na to vozidlo a nakloníte takto pancierom, tak niekedy vám ukáže, že buď vám ukáže nekonečno, alebo vám ukáže veľký pancier, ale to je trošku, no, nie je to proste pravda, lebo ten pancier vlastne nakloníte a ten pancier ráta ako aj s tou hrúbkou a tak, čiže vám nenapíše pravdivý výsledok, čiže najlepšie je, keď si to dáte takto a pozriete to. Potom ďalšia funkcia ten inspektora je, že si môžete pozrieť, môžete mu vymeniť modifikácie, napríklad dáte si, dajme tomu, Tigra P a dáte mu základnú väžu, môžete mu dať základné dielo, proste môžete mu vymeniť všetky moduly. Potom ďalší, čo tu je, kliknete si tu vedľa a tu budete mať, že streľba, mobilita a tak ďalej. Alebo boj, že aký má matchmaking a tak. Tu máme napríklad firepower, penetrácia, čiže prieraznosť 203 mm, damage má 240, damage per minute znamená poškodenie za minútu, čiže okolo tých 1746. Reload time je 8,2, 25, rate of fire 8,26, maximálne nábojov v dele je 68, max distance je dostrel, čiže 720 metrov a kaliber je 88 mm. Potom tu máme napríklad mobilitu, tu je rýchlosť dopredu a dozadu, čiže konské sily, čiže 670. Potom tu máme, že aký má matchmaking, aké matchmakingy môže dostať, čiže battle tiers 7, čiže pri seberovných 8 alebo 9. To potom už je asi všetko, čo sa týka. Ešte nám môžete vymeniť náboje, ktoré tu máte, či môžete dať rôzny náboj. A sa mi zdá, že keď si to takto kliknete, no tak vám ukáže podľa toho náboja, že akú máte prieraznosť. Takže to bolo asi z dneškajšieho Tank Inspektora všetko. Z Tank Inspektora budem natáčať možno viac dielov, ukážeme si viacero tankov a podrobné veci o nich. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, tak dajte like, ak sa veľmi páčilo, dajte odber a v prípade akýchkoľvek otázok píšte do komentu. Čaute.